Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Mlieko polotučné 1,5%, 1 liter, stojí 55 centov. Jablká červené ukladané 1 kg za 1,19 €. Hrušky zelené voľné, 1 kg, 145 centov. Morčacia šunka je teraz v akcii za 89 centov. Hriňovská tehla 45%, 100 gramov je v akcii za 79 centov. Debrecínska šunka 100 gramov je v akcii za 75 centov. Proteín mozzarella 125 gramov je v akcii za 99 centov. Hellmann's Originál majonéza 210 ml je v akcii za 1,49 €. Tatárska omáčka 210 ml je Milka Choco Paws 260 gramov je v akcii za 2,29 €. Slovakia šošovicové čipsy s morskou soľou 65 gramov sú v akcii za 1,49 €. Pepsi 2-litrová fľaša je v akcii za 1,69 €. Mirinda Pomaranč 2-litrová fľaša je tiež v akcii za 1 € a Viváž Lenor je teraz v akcii za 3,99 €. Mamičkine dobroty smotana kyslá 16%, 200 gramov stojí v akcii 59 centov. Bravčová krkovička s kosťou je v akcii za 4,99 €. Zabíjačková slanina 100 gramov je v akcii za 109 centov. Emmentaler stojí 1,19 €. Živý jogurt 2 druhy 180 gramov je v akcii za 55 centov. Mamičiekine dobroty knedličky jahodové hlboko zmrazené 320 gramov sú teraz v akcii za 1,79 €. Ryža dlhozrnná 1 kg stojí 1,79 €. Kešu polovičky 2 druhy sú v akcii za 2,69 €. Ľudská dojčenská voda neperlivá 1,5 litra je v akcii za 49 centov. Slovenské vinice Tramín červený 0,75 litrov je v akcii za 4,49 €. Rexona tuhý antiperspirant je teraz v akcii za 2,89 €. Tradičná kvalita syr šalátový gréckeho typu 45%, 270 gramov je v akcii za 1,69 €. Kačica s drobkami hlboko zmrazená 1 kg stojí 4,79 €. Premium zmes mexická zeleninová 425 ml stojí 1,59 €. Moja kuracia šunka 100 gramov za 69 centov. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdu najnovšie akcie a zľavy.